V spoločnosti Licitor som začal pracovať už v roku 2018. Už v tom čase som mal skúsenosti s predajom nehnuteľností. Nastúpil som na pozíciu realitného maklera. Neskôr som začal predávať nehnuteľnosti priamo pre developera Licitor Development. A v podstate v tomto čase som zakotvil na pozícii obchodného riaditeľa. Práca s nehnuteľnosťami ma veľmi baví a naplňa. A je to veľmi jednoduché prečo. Je to práca s ľuďmi. Práca s ľuďmi je častokrát veľmi náročná, ale zase veľmi krásna. Keď sa podarí nájsť klientovi jeho vysnívané bývanie, je to pocit, ktorý ma veľmi naplňa. Spoločnosť Licitor odjak živa vnímala ako developera veľmi pekných architektonických diel. Nenazývam to nehnuteľnosťami, pretože naozaj tie diela, ktoré sa im podarili, sú nádherné. Sú to diela, ktoré boli častokrát aj veľmi dobre ocenené a práve preto som chcel byť súčasťou tejto rodiny. Moja práca nezahŕňa len samotný predaj, ale častokrát to je práca aj na pozadí. Na pozadí hlavne v koordinácii jednotlivých oddelení spolu s predajom, to znamená development, právne oddelenie, ale aj marketing. Po podpise zmluvy tá naozajstná práca iba začína. Každému klientovi chceme bývanie šiť na mieru, čo pre neho znamená, že vie si vybrať štandard, v ktorom mu byt odovzdáme a zároveň klientskými zmenami si vie aj ovplyvniť to, ako bude jeho vysnívané bývanie vyzerať.